Čaute, čaute, vítam vás pri ďalšom dieli z Terrárii, som tu s Kolom. Ramsey sa nemohol dostaviť, pretože sa pohneval. Keca, je to líný prase. Dobre, takže v dnešnej časti sme si pripravili, že sa pustíme na Wormsa, jednoho z bossov. Ale vidím, že ako začal sa tu hrajeme. Tak to startuj. To aby si tam zase nespadol do tej diery, hej? Díky. Lebo pred chvíľou si tu spadol, to si aj skapal. Trochu víckrát som spadl, ale jenom jednou pro diváky. Chcem vám poďakovať za to, že nám pomáhate. Aj no, za to, že mi pletie jazyk. Dobre, nebudem zdržiavať a pustíme sa na bossa. Je to si... Si mohol doplniť HP. To prečo? Len mi vráť aspoň pár fraštičiek, lebo som ti nechcel dal všetky. Si mi vrátil tie malé. Zase. Za Rusko. Ale celkom rýchlo ide dole. Čo som celkom aj rád. Dobre. Tiež nic. Za koľko tých častí má ten sa. Buď rád, zatiaľ sa ešte nerozdelí, však počkaj, keď sa rozdeli. Potom ich tu bude 2, 3, 4. No to je... No, z každej časti tých blbostí môže sa stať hlava. No tak to je teraz super. No, poď dole. Áno. S tým mám hneď rudu šajnou. No vieš čo to by bolo, keby si taký červ ti mal viesť z prdele? Aký to nechci vedieť. Vidím, že padajú z Demoliteor a aj Shadow Scan. Scale. Ty kokos, tebe to uberá životy a zatiaľ... No, a máme problém, už sú dvaja. Tak asi ty bomby od čoho je má. No, to je... Fuck! Ježiš, taký malý kusok ťa zabil, hej? To sa ako nestalo, áno. No nie, koho sme to videli práve zakričať. Zasi to nevideli. Tak co vypadalo zajímavě, ty vole nějakou rudu z ní. No, máme Demoliteor, čo je celkom dobré. Ideme ešte jedného bossa? Máme ešte na dvoch. Tak jdeš na tom dojdu. Vidíte rán, nebo můžeme dělat i večer? Hej, to len v tejto korupcii sa dá vytvoriť. A to už je jedno, či je deň či noc. No tak ho vytvoř už ten tady. Najhorší je ten mechanik Worms. Čo bude potom. No. Tak vytvářej už ten tady. Dobre. Rovnou hned ty bomby. To je asi to najúčinnejšie, čo na neho fajne platí. No to ho zabíjí. Pred chvíľou sme sa s ním babrali a teraz to ide pekne. No jasne. Lenže najhoršie je na tom to, že všetko väčšinou padá dole. Vieš čo, ja to spravím asi tak. A padaj sa mať. Ty. To smok varovať jako. Nahodil som tam dynamit. Hej, odpálíš ma.
Nevadí. No tak tebe to nevadí, ale mne hej. To nějak přežiješ. No, zase sú dvaja. Tak už len jeden. Dobre, dáme ešte posledného a pôjdeme si vyrobiť nové veci. Okay. Mohl si počkat, než si neskončí ty první. Ale dobře. Jo, dobrý, tomu taky ubírá, tak to tam naházet. Ty kokos, skeďa sú dvaja. Nevím. To ty ho vyrábíš, já ne. No hej, a skeďa ho asi vyrábam. Leze ti ze zadku. Nenaudol tebe? Ne. To Áno. Aspoň mi nebudeš kradnúť. Shit happened. Zvládneš nevíc do zemi? Možná. Mám víc jak 100 cítví rubí demonite. No, to je pekné. To budou párky. Ty jo, mám ho. Diváci, já jsem 3 dny ne, víte jaký to je. 3 dní nejes, a to už tu nesi. To je horší než challenge, ty jo. Dobre, ideme si vyrobiť nové veci. Takže za 2 dní, čo som nenatáčal, som mal viac času na stávanie. Teraz mám pre vás prekvapenie. Vám ukážem náš nový dom. Surprise, motherfucker. A sežer tu rudu, já to nechci. Taky. Shadow scale, taky sežer. Už ti nedám, bo. Tak a máme tu nové veci. Vyskákej nahoru, máš tady rudu. Vianoce mám. Co můžeš vyrobit jen nový? Tačilo celé brnenie a novú výzbroj. Krumpáč, nebo jak se taky vyrobit. No hej, krumpáč, kladivo, sekeru. A národě zbytečný sekera. To je nějaký nepoužil. To je něco věděl. Ako sekera myslím tak. No, neviem, či budem mať ešte na brnenie. 20, 45, no, 60 akurát, mi 2 ostane. Máš, na brnění máš, ale pro sebe, víc. Hej, ale ty nechceš výzbroj, meč a toto? No, meč nevím. Hoď mi ho a jestli bude lepší, tak... 18 damage má. No, ten môj má 21 vďaka 18+%. 18. No, ten můj má víc. Spíš krumpáč vybrá. Tak ti dám... Čakaj, ti dám nové veci, lebo fakt tu ti bude treba. A mne je teraz výzbroj teraz tak trošku na nič. Ja, to jsme snad nikdy neměli na jiné. To si teda je ruky. A toto tu podám naspäť do inventára, bo to zbytočne. Si nechám. A dostali sme ocenenie. Chcete ho na někoho zkoušet. Zajíc. Zajac Bugs. Kde? Cole zabil zajaca Bugsa. To je poprvýkrát, čo zomrel. Bugs Bunny. No. Tak co budem tady dělat teď? Ideme dole. Rozbiť srdcia. Tie jeho gule.
Ideme mu rozbiť gule. Uvidíte ještě dalšího bosse zajímavého. Myslíš mozek? Ne. Ten istý. Lenže aj dole sú tie gule, čo môže mať celkom dobré veci. Tady jsem udělal díru, já bych nemyslel, že si dopřeli za toho obliza. Jaké pekné ocenenie. Takže keď vidíte mapu, tak toto som stavial za 2 dní. Ale ešte sú tu niektoré veci, ktoré to musím najprv získať a... Romeo a Julie, Katana, to si nechám očistnúť. Saké, loženec. Dobre, poď. Biu. Inak, čo si dneska nebol celý deň na nete? Som makal na záhrade. Makal na záhrade, hej. No jo, diváci si zaslouží vědět pravdu, leštil jsem bambus. No, však to si celý ty. Počkaj, ktorá to bola jaskyňa? Nie, že si budeš domýšľať, že jaskynka. Konečne ide zničiť už aj to, čo mi treba. Kameň. Zase kamen. No. Kámen. Viděl, tak. Kamen a kamen chybí. Počkaj. Táto nie. Ja som už jaskyne prehľadával niektoré, takže... Táto. Jo, Nie, tá druhá. Ještě ji mám. Tá je v tej dveři. Hej. Oni sú tak dva pri sebe hlboké, ja som si pomýlil čisto. Bacha, za tebou ide červík. Je ti dať niečo do prdele. A propenetrujem. Asi tak. Tyjo, to budu kopat dlouho. Ty si vem jedno, já druhý, je to zkrátno. Dobre, ale vieš o tom, že by bolo pekné mať 2-3 bossov pri sebe. No. Tak aby sme potom na to mysleli. Kolik ich si plánuje zapnúť? Máme tu, počkaj, 1, 2, 5, 3, asi 5 srdc. O, ty guli. Spíš už dochází čas na natáčení, bohužel. To nič. Ešte dáme, toto tu zničíme a takto. Ja. Ešte jednoho pro vás zničíme. O, palca. Yes, mám to srdce. No nie srdce, ale ten prsteň. No je to celkom dobrá vec. O, kokos. Ja som si aj nevšimol, že on po mne ide. Pomůž. Hej, takže po mne striedaš tu toto. Nic nedá, ne, ale... No poď, sekáme doňho. Jak pekne rýchlo ide dole. Tak jo, budeme si muset s váma rozloučit. Takže... Ja, to bude celý, co? Dobre, takže keď sa vám páčilo toto video, síce, no, bolo to len také, že sme zabili bossa, ale aj tak nám dajte like a dajte nám odber. A v ďalších častiach sa stretneme ešte s ďalšími bossmi a silnejšími. Takže, majte sa. Okay.